Dobrý večer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se realizuje ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Dnešní webinář není úplně typický webinář, je to tak spíš, řekl bych, brainstorming. Taková uvolněná diskuze na jedno téma. A tím tématem jsou poplatky. Přiznám se, že mám na úvod vlastně jenom na úvod. Mám připravené dvě otázky. Jedna otázka je, že na jaké poplatky lidé nadávají a nemuseli by. A druhá otázka je, že na jaké poplatky si naopak dát pozor, protože o nich lidé nevědí. Hostů máme celkově 6, čili ono, možná než se probereme těmito všemi otázkami, tak to zabere nějaký čas. Každopádně očekávám, že hosté budou na sebe i vzájemně interagovat, navazovat a věřím tomu, že to ve finálu bude zajímavá diskuze. Pojďme si je představit. První dáma Soňa Angelovičová, vítej. Ahojte, pekný večer. Vítě Trnavský. Dobrý večer vám všem. Nikolas Veverica. Krásný dobrý večer. Peter Rakvica. Všetkým prajem pekný večer. Zoltán Župčan. Ahojte, pekný večer vám prajem. A poslední host reprezentuje, tak trochu dá se říci, veřejnost. Je člověkem z Flora, Petr Lišťák. Pekný večer všetkým. Nezdržujeme to a pojďme úplně na první otázku. Na které poplatky lidé nadávají a neměli by? A Petr, já ještě jedna poznámka, protože máme dva Petry, tak Petr Lišťák bude Petr 1 a Petr Rakvica je Petr 2. Čili na které poplatky lidé nadávají a neměli by, Petr 1, odpovídáš jako člověk z lidu první. No, já, keďže nie som odborník, tak celkom fundovane si k tomu neviem vyjadriť. A samozrejme, by som bol najradšej, ak by som nemusel platiť nič, ale vnímam, že sú tu určité poplatky, ktoré smysel majú, napríklad preto, že či už finančná inštitúcia alebo nejaký sprostredkovateľ majú aj isté objektívne náklady. Mm-hmm. A tak sa viem stotožniť ja osobne s poplatkami napríklad za vklad výber hotovosti, za operácie na pobočke v banke, prípadne za uloženie cenných papierov, za, ja neviem, predčasné odstúpenie od zmluvy, alebo aj platbu poradcovi, keď mi dobre poradí. A prípadne aj nejaké poplatky, ktoré majú súvis s daným produktom, ale sú externé. Hej? Napríklad ako platba za znalecký posudok pri hypotéke, vklad do katastra a podobne. Mm-hmm. Možno nejaký poplatok za výkonnosť investície, ak sa dostanem do plusu, tak nejako odmeniť toho človeka, ktorý mi s tým pomohol. Ale samozrejme pri všetkom sa môžeme baviť o tom, že aká výška je ešte adekvátna, prípadne čo dostanem za vyšší poplatok ako pridanú hodnotu. Mm-hmm. Dobře. Další host, dáma, Sonia. Mne sa páči, ako Peter hovorí, že vlastne so všetkým spokojný. A z toho mi vychádza... To som celkom vlastne nepovedal. Že vlastne, keď viem, za čo platím, tak vlastne aj ten poplatok je v poriadku. Mne to tak príde. A ja to aj tak vnímam tiež, že ako keď mám poplatok a viem, za čo je ten poplatok a je opravnený, tak tiež nemám problém. Ale zase si to viem upraviť, aby som neplatila premrštené poplatky za niečo, čo vôbec akože nemusí byť. Tým nehovorím, že najlacnejší produkt je ten najlepší, ale naopak ani ten najdrahší nie je ten najlepší. Takže tam by som skôr hľadala v tých poplatkoch takú strednú cestu, že nájsť ten pomer, ako hovoril Peter, že nejaká tá cena a tá kvalita tej služby by tam mala byť zachovaná. Takže o tých poplatkoch možno konkrétnejšie potom v tých produktoch by sme sa mohli baviť. Dobre, Nikolas. Ďakujem pekne za slovo. Tak čo sa týka poplatkov, no možno sa vám nebude páčiť, čo poviem, ale poplatky tu boli, budú a sú. Otázka je už len, že či sú férové, ako ich vnímame a či sú neférové. Mm-hmm. Samozrejme, ja skôr budem rozprávať z praxe, s tým chcem povedať len to, čím sa stretávam, hlavne u klientov. A urobil som si v podstate taký
také poznámky z toho, že napríklad pri investíciách často sa skloňuje poplatok napríklad vstupný. Že budem veľmi rád, keď sa o tom budeme rozprávať, hej, ako ten vstupný poplatok je na trhu vnímaný, či je férový, neférový. Napríklad pri účtoch najviac vidím, že sa skloňuje poplatok za vedenie účtu, keďže dneska banky už ponúkajú aj bežný účet bez poplatkov, dajme tomu. A taktiež pri životnom poistení napríklad forma indexácie aj toho poistného. Asi trošku takto skrátke som načrtol a budem veľmi rád, keď sa o týchto veciach budeme rozprávať. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Peter 2. Ďakujem tiež za slovo. Takže ja si osobne myslím, alebo teda prikláňam sa k tomu, čo povedal Peter 1, že pokiaľ sú nejaké poplatky férové, tak podľa mňa nie je problém ich zaplatiť, ale osobne si myslím, že čo sa týka našich bank a poisťovní a takisto správcov, podielových fondov a tak ďalej, tak v dnešnej dobe väčšina tých poplatkov si myslím, že je neférová voči klientovi a takisto si myslím, že tá výška je neprimeraná. Dobre, ktoré poplatky ty opovažuješ za férové osobne? Osobne si myslím, že pokiaľ ja mám v banke nejaké peniaze a chodia mi tam pravidelne každý mesiac a tak ďalej, tak banka s mojimi peniazmi neustále pracuje. To znamená, že dané peniaze buď požičiava, alebo si mi obchoduje na trhoch a tak ďalej. Takže myslím si, že rade ešte ďalšie nejaké poplatky typu, že za vklad, alebo za výber, alebo za vedenie účtu je od tej banky neseriózne. Hej, máme tu už dneska banky, ako je napríklad M-bank, alebo ako je FIO-banka a tak ďalej, ktoré určité, teda tieto poplatky neúčtujú, alebo eventuálne ponúkajú aj určité druhy účtov, ktoré sú bezpoplatkové. Mm-hmm. OK. Zoltán? Tak, ďakujem za slovo. Tak sa mi páčilo to, čo hovoril Peter, že tie poplatky majú hlavu a petu, tak majú význam a majú byť férové. A tiež si myslím, že tie bankové poplatky, ako aj Peťo 2 spomínal, pardon, Peter, častokrát nie je o tom, nie sú o tom tie poplatky, či je tam nejaká služba vykonaná, ale skôr možno tie inštitúcie majú nejaké finančné ziskové ciele a rozmýšľajú, že ako možno dosiahnuť tú ziskovosť a navyšujú každý pol rok o 1 euro, 2 eura tie poplatky. A skôr to je tam hlavný dôvod a tiež si myslím, že keď banka pracuje s našimi peniazmi, tak tiež najviac ľudia nadávajú presne na ten mesačný poplatok v účtoch. Potom pri investíciách samozrejme častokrát bežný klient ľudia rieši a ten vstupný poplatok, lebo to vidia hneď na začiatku tej investície, vidia, že musí zaplatiť 300, 500, pár stoviek eur. Ale popri tom menej riešia možno ten správcovský poplatok, čo v niektorých prípadoch môže byť 3% plus, čo je úplne že veľmi, veľmi neférový poplatok, aj ten možno 2%. Potom ľudia niekedy ešte nadávajú na poplatok za predčasné splatenie úveru a častokrát tým spomínam, že možno skôr pred 4-5 rokmi to bolo neférový poplatok v sume 5% z istiny, ktoré akože prenášali z jednej banky do druhej banky hypotéku, tak napríklad museli zaplatiť 5% poplatok. Aktuálne ja si myslím, že to 1% je také férové, ľudia aj keď si to musia zaplatiť, dokážu si to zaplatiť a nerobia z toho možno ťažkú hlavu. Takže tiež hovorím, že poplatok závisí od toho, že akej výške a potom si môžeme povedať, či niečo je férový alebo neférový. OK. Víťo, ako poslední? Tak ešte jednou všem dobrý večer. Ja věřím tomu, že nikto z vás poplatky rád neplatí. Ja se přiznám k jednomu, ktorý přímo nenávidím, a to je poplatek za parkování. Ale předpokládám, že o těchto poplatkách dneska řeč nebude. Dneska bude řeč o poplatkách, které platíme v pojišťovnictví, ve stavebním spoření, v důchodovém spoření, případně v investicích. A tam ty poplatky jsou většinou zdůvodněny tím, že ten produkt, o kterém si budeme povídat, vám prodává nějaký finanční poradce. A protože banka nechce přímo říct, že musí zaplatit nějakou provizi a musí ho uživit, tak banka to prostě nazve vstupním poplatkem do toho produktu
Ale věřte mi, že 90% vstupního poplatku je odměna makléřské sítě té firmy, která vám ten produkt podala. A řekněme 10% je nějaký náklady banky nebo pojišťovny na to, že ten produkt taky musí dostat do svého počítače, musí topit, svítit, jezdit autama a podobně. Věřím tomu, že některé ty poplatky jsou oprávněné, některé poplatky, jako třeba poplatek za vedení účtu v bance, skutečně nechápu a sám jsem nepochopil, na co ty poplatky jsou, kromě toho, aby slovenský nebo český banky mohly svým matkám někde v zahraničí odvíst velkou dividendu. Takže předpokládám, že o těch poplatkách tady bude velká diskuze. Dobře. Zvedněte ruku, kdo byste teď chtěli se vyjádřit k tématu, když přijde poplatky v investování. Ať se to trošičku zorientujeme. Kdo chce hovořit o investování? Nebo kdo má na to téma? Dobře. Kdo byste poplatky v bankách? Zvedněte ruku. Poplatky v pojištění. Dobře, Zoltán, ano, taky pojištění, dobře. Takže pojďme, vzhledem k tomu, že Petr 2 zvednul ruce za investování, tak pojďme jako první to investování. Petr, můžeš něco říci blíž víc k poplatkům za investování? No, ono, já si osobně myslím, že při investování jsou zatím poplatky, co se týká podílových fondů, na to nejhorší. To je presne kvôli tomu, že sú tam tie vstupné a výstupné poplatky, potom sú tam poplatky za správu a ešte sú tam aj administratívne poplatky. A vo väčšine prípadov v podstate tieto podielové fondy predávajú makléri, teda spoločnosti, ktoré ich nejakým spôsobom pretlačajú k nejakému úrazovému poisteniu. Čiže vždycky, keď sa robí nejaká životná poistka, väčšinou teda úrazová, lebo už sa nerobí so sporením, čiže málo kto už robí kapitálové alebo investičné životné poistenie, tak tejto vlastne poistke prifaruje hneď aj investíciu. Hej? A vo väčšine prípadov sú to investície do podielových fondov a väčšinou sú to v podstate, je tam vždycky buď nejaký vstupný alebo výstupný poplatok, vo väčšine prípadov je to vstupný poplatok a vo väčšine prípadov sa ten vstupný poplatok teda dáva dosť vysoký, podľa mňa neadekvátne tomu, čo ten podielový fond môže do budúcna nejakým spôsobom priniesť. A tým pádom, ako chápem, že v podstate ten obchodník alebo ten finančný agent z toho má tú províziu, tak ako povedal Vít. Takže gro teda toho poplatku je tá jeho výška provízie, ale proste keď niekomu predávaš podielový fond a fúkneš mu tam 4-5% poplatok s tým, že vieš, že ten podielový fond má určitú nejakú výkonnosť alebo historickú a následne ešte si pozrieš nejaký správcovský a administratívny poplatok, ktorý keď si spočítaš dokopy, tak zistíš, že je to niekde okolo 2,2, 2,5, 2,75%. Tak ten v podstate človek, alebo inak by som povedal, že jediný, kto na tom potom profituje, je tá správcovská spoločnosť. Hej, takže osobne si myslím, že pokiaľ niekto predáva podielové fondy a eventuálne sú tie podielové fondy zložené z akcií, tak tam tá výška toho poplatku by nemala byť ani zďaleka proste tie 3-4-5%, ako dávajú tí sprostredkovateľia, ale proste férová cena by mala byť niekde možno okolo 1,5% alebo 1%, a pokiaľ ten podielový fond nie je zložený z akcií, ale dajme tomu je nejaký zmiešaný, čiže sú tam aj dlhopisy a tak ďalej, tak ten poplatok by mal byť ešte nižší. To znamená, že skôr si myslím, že tie správcovské spoločnosti by mali hľadať tú odmenu niekde inde ako to, že v podstate vždycky všetko zaplatí ten klient. Za 9 dní budú mať webinář o podielových fondech, tak toto tam mohu nadhodiť. My jsme se, v podstatě teď se nám tuto chvíli rozpadla struktura brainstormingu na dvě otázky, protože už rovnou hovoříme o tom, které poplatky jsou negativní. Čili, ale nevadí. Nikolas, ano, tak to. Ještě se teda k tomu vrátím, že například férové poplatky, já považujem poplatky za podělové fondy, ale nie nakupované cez správcovské společnosti, ale nakupované vo väčšine prípadov u nejakého teda konkrétneho brokera, lebo tam, pokiaľ vy nakupujete tieto podielové poplatky, tak tam sa, tieto ETF fondy,
tak tam sa tie poplatky pohybujú vo férových čiastkách a to ja neviem, poviem príklad, že čo, taký SPY má poplatok 0,09%, hej, keď do neho investujete. Pokiaľ to investujete cez nejakého konkrétneho brokera, potom sú nejaké iné možnosti, kde tie poplatky aj tak nikdy nedosiahnu 1%. Takže tam, čo sa týka za tie ETF-ka, tak tam ja považujem tie poplatky za férovné, ale teda len v prípade u tých brokerov. Hej. To znamená, že pokiaľ to nakupujem zase cez nejakého finančného agenta, tak ten finančný agent rozhoduje o výšku toho poplatku, alebo teda má možnosť rozhodovať a je pravdepodobné, že aj tam išla hneď aspoň 2%. Takže myslím si, že férové poplatky majú dneska brokery. To znamená, že mať priamo účet u nejakého brokera a nakupovať si tie ETF-ka sám. Akorát tam je teda problém v tom, že ten človek musí mať nejaké tie známosti. Mm-hmm. OK, Nikolas, niečo by si k tomu doplnil? Veľmi rád, Jirko. Akurát som si poznačil, že nedávno sme mali možnosť ďaka tebe hlasovať o najlepších finančných produktoch za rok 2020. Kde myslím, že čo sa týka investovania, vyhrala spoločnosť, ktorých budeš mať asi na tom webinári, čo si spomínal, že dobre hovorím? Áno, čo sa týka podielových fondov, áno, tak. Jasne tak, hej, ako nechcem menovať, hej, samozrejme, keď to povieš, my budeme radi. Čo sa týka poplatkov, ešte možno by som tak doplnil, že aby to nevyznelo možno pre oči diváka, hej, že ten teraz vstupný poplatok alebo tie poplatky v tých podielových fondoch, prečo sú nastavené tak, ako sú nastavené? Hej, však máme tu nejaký zákon o kolektívnom investovaní, hej, čo dáva nám možnosť nastaviť ten poplatok aj vstupný, hej, do výšky 5%. Ale zase, hej, ako tu bolo spomínané, že investície cez brokerov v poriadku, je to lacnejšie, samozrejme. Ale možno by som použil takú myšlienku, že aj auto si vieme všetci sami opraviť, ale predsa to nerobíme, nosíme do servisov, že predsa vlastne nejaké poplatky tam právom sú a majú byť. A taktiež v podstate, ak napríklad pri kúpe predaji nehnuteľnosti, dneska myslím, že je štandard, že používame služby realitných kancelárií, právnikov, advokátov, ktorých v podstate tiež nerobia zadarmo. Predsa tie veci možno by sme vedeli urobiť aj sami. Aj však z praxe viem, že klienti, keď nemusia, tak na tých poplatkoch šetria. Takže asi len veľmi krátko toľko k tomu. Mm-hmm. A když sme o poplatku v investování, je niečo, co by ste ešte niekto doplnil? Áno, Sonia? Áno, ja sa vyjadrím k tomu vstupnému možno. Že vlastne, ak sa bavíme o dlhodobom investovaní, čo je viac ako 10 rokov, môžem povedať, že možno aj 20, tak ten vstupný, ak sa rozráta na tú celkovú dobu, tak on sa tam stráti. On vlastne ten výnos, ktorý tam bude, tak sa nám vráti, keď to tak môžem povedať. Čiže tam skôr pri tých dlhodobých investovaniach by som sa bavila práve o tom správcovskom, ktorý tak sa až nekoluje medzi ľuďmi, lebo sa rieši stále ten vstupný, ale ten správcovský, ktorý sa berie z tej celkovej hodnoty toho účtu, tak ten rozhoduje o tom, že ako bude ten cieľ investičný vyzerať na konci. Tak len to. Mm-hmm. Dobre, myslím, že Peter 1 byl, to mám tady prvního, takže Peter vyjádři sa. Peter Lištiak. Hej. Áno, áno. Ja by som len chcel reagovať na Nikolasa, že áno, je pravda, že auto vozíme do servisu a necháme si ho tam upraviť. Každopádne je tam jeden veľký rozdiel, že pri aute viem veľmi rýchlo zistiť, či ten servis je seriózny alebo nie a viem ho veľmi jednoducho zmeniť. Ak robím investíciu na 10, 15, 20 rokov, tak nechcem meniť správcu alebo fondy, alebo ja neviem, človeka, ktorý mi to sprostredkuje každý pol rok. Hej, pri aute mi to nerobí problém, pretože tá životnosť a to, ako, na ako dlho ho tam nechávam, je zanedbateľné. Hej, OK. Asi len to. Dobře, Zoltán? Tak možno by som nechcel, ne to som chcel povedať, ale nadvezal som na Peťa, že
Určite teda, keď máš dobrého autoservizáka, alebo má klient dobrého autoservizáka, tak určite chce, aby pracoval ešte 10, 20, 30, 50 rokov do dôchodku. A práve preto, a teraz poviem to, čo som chcel, a presne súhlasím so Soňou, že ja možno tiež by som nedemonizoval alebo neriešil až tak ten vstupný poplatok, lebo keď riešime dlhodobé investovanie, kde človek dokáže zarobiť 400-500% vkladu za 40 rokov, tak či zoberú aj maximálnych 5%, čo tiež nehovorím, že to je správne alebo nesprávne, ale aj keby zobrali tých 5% maximum, čo zoberie ten obchodník a čo dal kvalitný produkt a zarobil som klientovi 400-500% a má istotu, že má dobrý produkt, má istotu, že bude tu mať o mňa aj o 20-30 rokov, tak ja si myslím, že to je kvázi najmenej. Nech ten nováčik, obchodník, nech zarobí, nech má motiváciu na to, aby ukazoval ten kvalitný produkt aj ďalej ďalším klientom, že proste, aby sme možno pozvali na tú druhú stranu. Takže či už jedno, dva, tri, samozrejme, čím menej, tým lepšie pre klienta. Ale hovorím, je to podľa mňa najmenšia čiastka v tom celom poplatkovej štruktúre, pardon, keď hovoríme o správcovskom poplatku ešte. Mm-hmm. Peter 2, ty si ešte měl nejakú poznámku, vypravil si v jednu chvíli? Áno, ja s tým ako nemôžem súhlasiť, pretože bez ohľadu na to teda, že či sa bavíme o vstupnom poplatku alebo či sa bavíme o tých správcovských poplatkoch. A práve preto, keď hovoríte, že sa ide o dlhodobé investovanie, tak práve tá suma, o ktorú v podstate zaplatím na poplatkoch, keby som ju dal do tej investície, tak za tých XY rokov môže spôsobiť dokonca to, že moje zhodnotenie môže byť dvakrát tak, po prípade aj trikrát tak veľké, v závislosti od toho, o akú sumu sa teda jedná. Takže nemyslím si, že sa to tam stratí, pretože nie je mi jedno, či budem mať na konci dvojnásobok alebo trojnásobok toho, čo by som mohol mať. Takže a to už sa potom bavíme v úplne v iných číslach. Čiže ten poplatok, či už správcovský, alebo ten vstupný, môže tie roky pracovať, môže, je tam teda zase to zložené úročenie a tak ďalej a môže to urobiť obrovskú sumu peňazí. Takže môžem na to niekedy sem postnúť nejaký článok, kde to je presne ukázané na konkrétnych príkladoch, že koľko napríklad ten vstupný poplatok, aký je rozdiel, keď tam dáte 1% poplatok alebo 5%. A takisto je veľký rozdiel v tom, že či budem platiť za správcovský poplatok a vedenie teda kvázi toho účtu, poviem príklad 2,5%, alebo či ma to bude stať, poviem príklad len 0,5%, hej, alebo po prípade nič. Takže tie percentá urobia práve v tom dlhodobom hľadisku brutálne veľký rozdiel. Môžu k tomu niekoľvek vied. Já starý praktik vysvětlím ty poplatky asi takhle. Pokud přijdu za klientem a ten klient mi řekne, že chce investovat na 20 let do svého důchodu nějakou sumu, tak já mu můžu zvolit ze dvou typů vstupních poplatků. Jeden, který považuji za takový, znamená, hele, každý měsíc, když budeš investovat svoji sumu, tak dáš 1 nebo 2% z té investované sumy jako poplatek vstupní do toho fondu a tenhle vstupní poplatek v podstatě pokrývá moji provizi. To znamená, já s tebou budu 20 let spolupracovat a 20 let vždycky dostanu 1 euro každý měsíc, když ty tam něco nainvestuješ. A to mě bude motivovat s tebou dělat. Většina makléřů, velkých makléřských společností se snaží ty vstupní poplatky udělat takzvaný jednorázový a dát slevu. Čili, že ten makléř je cvičený na svým školení k tomu, hele, milej kliente, zaplatíš vstupní poplatek najednou dopředu na celých těch 30 let a zaplatíš třeba jenom polovinu toho, co by si platil měsíčně a to se ti přece vyplatí, ne? Nevyplatí. Ten člověk začne investovat po stovce měsíčně, prvního půl roku nebo 6-7 měsíců vůbec nemá nainvestováno nic, má nainvestovanou nulu a ty jeho peníze jdou pořád do těch vstupních předplacených poplatků. A já můžu říct, že za 20 let své praxe finančního poradenství jsem nepotkal ani jednoho klienta, který by skutečně celých 20 let investoval stále stejnou částku do stále stejného fondu. Takže proto, jestli můžu velmi důrazně doporučit všem lidem, kteří nás tady poslouchají, prosím vás, nepředplácejte si vstupní poplatky a souhlaste s tím, že teda jednou měsíčně, když budete investovat stovku, takže z té stovky eura vám odejdou každý měsíc na vstupní poplatek po celou dobu 20 let, když chcete investovat a 98 eur se vám bude
někde ukládat a bude se vám zhodnocovat. Ve finále budete vy, kdo na tom vydělá. Stačí takto? Sonja, měla si poznámku? Mala by som, len súhlasím s tým, že nebude sa odkladať tá jedna čiastka a práve preto tam vidím riziko, že ak sa po 10 rokoch rozhodnem, že budem zo 100 odkladať 200 eur zrazu a stále tam budem platiť ten poplatok a ten bude vyšší. Vieš to, keď som na začiatku zaplatila nejaký poplatok, tak už tam nebude žiadne navýšenie. Maximálne, keď sa dostanem k tej svojej sume cieľovej, ale zase tam musíme pozerať aj na ten samotný výkon tých fondov, pretože ja môžem platiť poplatok z každej platby, ale zistím, že konečný ten výsledok bude možno, že nižší, lebo môžu byť výkonnejšie fondy práve tam, kde som zaplatil ten poplatok vstupný. A ďalšia vec, ja si viem takisto meniť tie fondy. Čiže ja keď vidím, že mi 5 alebo 10 rokov nič nezarába, to už by bolo veľa, tak keď vidím, že ten fond 5 rokov proste nezarába, tak si ho viem zmeniť. A takisto neplatím vlastne ďalšie poplatky. Čiže ono je to... Ono je to o tom, že ako sa s tým pracuje. A či už zaplatím na začiatku, alebo to budem platiť postupne, tak to už si myslím, že každý klient, ako sa cíti a aký ten cieľ chce dosiahnuť, tak by mal investovať s takými poplatkami. Mm-hmm. Víťo, chceš reagovať? Takhle, já vám to řeknu z hlediska toho finančního poradce. Je to už o tom, jak Petr říkal, že auto si nebude opravovat sám, ale že klidně změní mechanika. Finanční poradci se skutečně mění. Je málo lidí, řekněme pár lidí, kteří vydrží v tomto oboru celý život. Jsou dobrý, umějí to dělat, umějí se v tom pohybovat. Drtivá většina mladých kluků, kteří se nechají zlákat na finanční poradenství, končí do půl roku, do roku, mění se. To znamená, vy budete mít, když budete investovat, tak budete mít jako správce jednu makléřskou společnost, ale v té makléřské společnosti je velmi vysoká pravděpodobnost, že budete mít každý rok jiný jméno jiného konkrétního člověka, který se vás investuje. Mně konkrétně tady to... že jsem nepreferoval ty starty, předplacené poplatky, ale že jsem říkal klientům, hele, plaťte si to postupně, tak ty klienti platili postupně. Já jsem na provizáku měl vždycky 7 stránek provizí z investic a ty provize byly od 2 centů do 1,20 € za jednoho klienta každý měsíc. Takže dělalo mě to takových fixních 250 € měsíčně za to, že jsem se staral o nějakých asi 300 klientů, který u mě měli dlouhodobě nainvestováno. A já se o ně opravdu staral, já jim opravdu mailem hledal jsem novinky, pravidelně jsem jim to mailem posílal. Minimálně jednou za půl roku jsme spolu si povídali o těch jejich investicích a dělal jsem to tady z tohohle hlediska. Když potom se rozhodli, že budou měnit svůj fond, že třeba jsou starý na akci a už by chtěli trochu sklidnit, už by chtěli jít do dluhopisu nebo do něčeho podobného, tak samozřejmě pokud šli směrem dolů, tak žádný vstupní poplatky neplatili, to jsem jim vždycky dělal zdarma. Pokud ty klienti šli směrem nahoru, že hele, dluhopisy jsou pěkný, ale my chceme teďka akcie, no tak víš, akcie vydělávají víc, tak něco tam doplať za to, že já ti tu změnu provedu. OK, a jako ona je pravda, že já sám zlatou mince jsem založil v roce 2005 a za tu dobu jsem ne v finanční poradce, ale v bankách a v pojišťovnách zažil velké množství nových lidí. V podstatě poměrně málo lidí, kteří v těch bankách a pojišťovnách, a v kterými jsem, jako, které mám jako komunikační partnery celou dobu. A snažím se setkávat i s představiteli, top představiteli bank, pojišťoven s generálními řediteli. V podstatě vystřídalo se těch lidí už poměrně slušné množství v jednotlivých společnostech. Takže ono toto je v bankách a pojišťovnách, čili v těch zprostředkovatelských firmách je to minimálně podobné. To je pravda. Sonja, poznámka? Dobře. Petr, jedna. Jaký máš z toho pocit jako člověk z lidu? Zmiešaný. uh,
Myslím si, že teda tá jednoduchá matematika alebo logika mi hovorí, nemám to teraz pred sebou prepočítané, ale tá jednoduchá matematika mi hovorí, že naozaj je rozumnejšie ten poplatok roztiahnuť na viac rokov, práve preto, že na začiatok môžem zainvestovať väčšiu sumu. Hej, keď mám zvyšných 500 eur, tak ich nedám do poplatku, ale rovno ich dám, nech pracujú. Takto som sa na to predtým nepozeral, ale má to zmysel a myslím, že za tú dobu investície sa asi tá strata, ktorú vlastne získam tým, že som nevyužil zľavu pri jednorazovej platbe, tak asi to minimálne dobehne za tú dobu investície. Mm-hmm. Okay. Musím si to ale prerátať, neviem to teraz z hlavy. Seš zmatený, rozumiem. Nikolás, poznámka? Ďakujem pekne, Jirko. Ja som tu bol teraz chvíľku ticho a som počúval a odzneli naozaj veľmi dobré myšlienky. A ja sa Peťovi ani nečudujem, že má trošku také zmiešané pocity. A ja by som mal, kebyže tu sedím ako klient. Tak skúsim trošku sa k tomu, keď môžem, vyjadriť. Lebo vnímam ako problém ten vstupný poplatok ako keby. Tak ja si myslím, že je to problém len z toho dôvodu, lebo v niektorých prípadoch sa nekomunikuje zo strany poradcu alebo sprostredkovateľa na rovinu. Takže v podstate tam nie je čo vysvetľovať, hej, je to odmena, hej, pre sprostredkovateľa. A keď sa to pekne a naozaj na rovinu vysvetľuje, za čo ten poplatok je, prečo v podstate sa to tak nastavuje, ako to ten sprostredkovateľ je schopný a ochotný urobiť, tak tam problém nemôže byť. To takisto, keď ja prídem do autoservisu a mi povedia, koľko ma bude stáť výmena oleje a tak ďalej. A keď s tým súhlasím, tak ja už vám potom nemám čo reklamovať. Áno, môžem potom reklamovať tú službu, aj k tomu sa hneď dostanem, že prečo. No a vlastne ešte som tu mal poznámku, lebo presne myslím, že Vít použil slovo IŽP, hej, že vlastne kde sú tie časy, keď sa na investovanie využívalo IŽP, že? Investičné životné poistenie, že ložme im to. To, o čom som mluvil, nebylo IŽP, to byly skutečne investice do fondu. Áno, okay. O IŽP sme mali samostatný webinár, odložme ho stranou. Dobre, v poriadku. Len toľko, že áno, veľa sprostredkovateľov využívalo, možno aj dnes využíva, hej, investičné životné poistenie ako produkt na investície. Aj viem, že akými poplatkami, takže len toľko ako na uľahčenie. No a potom vlastne mám tu ešte poznámku, čo tiež Vít použil, že finančné poradenstvo je umenie. A to je veľmi krásna myšlienka, za to, za čo ti ďakujem. O, presne takto vo veľmi veľa príkladoch finančné poradenstvo a sprostredkovanie vnímané nie je. A to je podľa mňa aj jeden z dôvodov, prečo v podstate je problém ten vstupný poplatok. Alebo keď niekto si urobí licenciu v Národnej banke len kvôli tomu, aby zbohatol alebo rýchlo urobil peniaze, ja tomu hovorím tak, že rýchle prachy, tak treba na to dávať pozor, hej, lebo tak ako aj s tým auto opravou alebo servisom, nie je také ťažké dneska si vybrať toho zlého alebo možno toho, ktorý je tak finančne orientovaný viac. A to je môj názor na to, hej, že vlastne prečo možno Peťo jeden má zmiešané pocity. Okay. Takže ďakujem. Dobře, Peťo 2, co by si k tomu doplnil ty? No, v podstate ja nie som proti poplatkom, ja kľudne by som prijal poplatok aj 10%, ale pokiaľ by to bolo napríklad stavané tak, že ak mi ten dotyčný urobí nejakú službu a tá služba mi zarobí peniaze a ja mu zaplatím napríklad zo zisku 10%, čiže keď mi on tie peniaze nejakým spôsobom zhodnotí, tak nemám problém mu dať 10% z toho profitu na konci. Hej? Čiže podľa mňa toto by bolo ďaleko férovejšie, pokiaľ by to napríklad takto bolo nastavené, pretože aj tí obchodníci alebo teda tí poradcovia by boli motivovaní v podstate tomu človeku poradiť dobre. S tým, že keby som ja nezarobil, to znamená, že zarobím nulu, tak aj ten obchodník dostane nulu v tom prípade. Hej. Čiže kľudne zaplatím 10% profitu, ale teda z toho profitu, ktorý budem mať, alebo eventuálne
pokiaľ ja budem mať nulu alebo stratu, tak ten človek by ma nemal dostať nič. Teda pokiaľ to nie je vinou mojou, hej? Že som si tú stratu nezapričinil sám. Áno, tady má napríklad, k tomuto má Ivan Menhardt pod naším videem poznámku, že když napríklad pri nejakém pri výnosu 6,5% ročním reálnem zaplatí daně a zůstane mu 4,5%, tak takový poplatek 2% zabere skoro polovinu toho výnosu vlastně napríklad. Ty vlastně hovoříš o tom, že zaplatit třeba 10% z poplatku, který máš kvázi zisk, ze zisku, takže no, to v podstatě... Zo zisku, ano. Ano, ano. On uvedl příklad 10% toho... Ze zisku. Ano, on uvedl příklad toho, když by to bylo 50% ze zisku. Tak chceš ještě něco doplnit k tomu dál pokračovat? Petr? Dva? Nie, myslím si, že... Dobře. Ja by som doplnil, že ono je to úžasná myšlienka, len... Myslím, že nerealizovateľná v praxi, pretože tí ľudia potrebujú žiť teraz a nie o 20 rokov, keď mne skončí investícia. Hej. Zastávaš sa. Jestli bych ti mohol říct jenom k tomu jednu vietu, jak se chová to finanční poradenství. Já ti můžu vytáhnout kalkulačku, spočítat, kolik zaplatíš jednorázově, kolik zaplatíš postupně a vždycky to jednorázově na té kalkulačce ti vyjde výhodně. Vždycky budeš jako na tom zisku víc, když zaplatíš jednorázově dopředu. Ale finanční poradenství je o tom, co se ti stane v životě. Člověk se v životě rozvede, přijde o zaměstnání, dlouhodobě nemůže platit, pak najednou vyhraje, může tam dát 100 000 na jednou a podobně. A těch situací, které se v životě mění a které určitě nastanou každému, tak je strašně moc. A já ti neumím tyhle všechny situace způměrovat a dát je dopředu do jednorázového poplatku. Proto říkám, když tam budeš platit 100 měsíčně, protože teď momentálně tvoje zaměstnání na to stojí, plať poplatek 2 eura, budeš tam dávat 100 000, dobře, zaplať jednorázový poplatek 2 000 z toho, ale pořád buď tam, kde zrovna tvůj život a tvoje situace to umožňuje. Dobře, Zoltán, poznámka. Taká otázka do Etheru. Ja fakt snažím sa pozrieť aj na taký big picture a samozrejme Peťo 1 je určite fundovaný klient, ale na Peťo 2 taká otázka, že ako vyčistiť pridanú hodnotu toho, že je tu obrovské množstvo klientov, ktorí majú stále v banke na bežnom účte svoje peniaze, majú neopodstatnený strach od investovania do akcií. My tam ako poradcovia pôjdeme, my im to konečne vysvetlíme, ukážeme im, ako to dá robiť. A ako by si vyčíslil túto pridanú hodnotu? Moja pridaná hodnota nie je to, že ja zarobím klientovi benchmark plus 1, ja nie som správcovská spoločnosť a proste ja trošku, aby som trošku obhájil ten vstupný, čo je stále, ja si myslím, že najmenší poplatok z toho celého, ja si myslím, že to je obrovská pridaná hodnota, že tým ľuďom ukazujeme, že nešetrite na 0%, investujte cez ETF fondy, investujte tu a nie tam, nepríte peniaze na pofiderných web stránkach na internete, proste ona by sa na to nezabudlo, že to je tiež pridaná hodnota. Podľa mňa to je hlavná naša služba, podľa mňa. Finanční gramotnosť, výuka klientu, zlepšování informácií, ktoré klienti mají. Áno. Áno, a ja si myslím, že to úplne zadarmo by to nikto nerobil a ani za 5 eur za deň by to nikto nerobil. A preto ja si myslím, že sumy platok práve symbolizuje túto službu. A keď nie je to prehnané, je to férové, ja si myslím, že je to úplne v pohode. A presne ako aj Nikola spomínal, keď je to komunikované adekvátne na klienta, že za čo platí, a keď je to napríklad v 30-ročnom horizonte 4-5-mesačný vklad, tak ja si myslím, že ja som s ním úplne, že OK, ako zo strany poradcov alebo osvojov. Mutnul ses na konci, nevadí. Peter Rakvica, bola to otázka na tebe, odpoviesť teda. Peter 2. Hej, no osobne je pravda, že ľuďom leží strašne veľa peňazí na účtoch, akurát teda zoberiem to na také dve roviny. Prvá je teda, že pokiaľ teda už ten človek má platiť tie poplatky, tak skôr sa prikláňam k tomu, čo hovorí ten Vít. Ja osobne by som im ľuďom vôbec neodporúčal investovať do akýchkoľvek podielových fondov. Hej, to už je jedno, cez koho to budú robiť, pretože okrem tých poplatkov, ktoré sme tu spomínali, tak podielové fondy majú ešte nevýhodu aj v tom, že každý rok ich zdaňujete 19%, čo v podstate, alebo teda tie zisky zdaňujete 19%,
čo v podstate zase bere tým ľuďom peniaze z vačku, čiže skôr by som tých ľudí smeroval do tých ETF-iek alebo eventuálne do akcií. A nie je pravda, existujú ľudia, ktorí sa zaoberajú tým, že ľuďom zhodnocujú peniaze, zhodnocujú im ich napríklad tým, že investujú priamo ich peniaze teda na burze, ale a berieš si iba teda províziu zo zisku, hej, to už je jedno v akej výške percentuálnej, ale takéto služby dneska už na Slovensku existujú a je pár ľudí, ktorí toto takýmto spôsobom robí, takže ten človek, určite by som toho človeka skôr odporučil, alebo teda toho klienta odporučil takémuto človeku, že nech ide za niekým, kto proste v danej oblasti sa vie orientovať, robí to dlhodobo a bere si len provízie z pripísaného zisku. To znamená, že vyúčtováva si len teda, pokiaľ tomu klientovi zarobí, pokiaľ nezarobí, tak si nič nezoberie, alebo eventuálne keď mu prerobí. A ešte tá druhá rovina, že bežní ľudia, ktorí teda nejakým spôsobom nerozumejú tým investíciám a tak ďalej, tak vo väčšine prípadov sa stáva to minimálne u 50% klientov, ktorí zainvestujú týmto smerom, že oni tie zisky ani nemajú. Vo väčšine prípadov sa stáva to, že tak ako Vít povedal, že žijeme tu a teraz a eventuálne nikto nevieme, čo bude o rok, o 2, o 5, ale keď si môžete všimnúť, tak väčšina ľudí vyberá peniaze buď zo strachu, keď je nejaký prepad na trhu a tí ľudia väčšinou potom prerobia, alebo eventuálne v nejakej svojej životnej udalosti, ktorá príde, ktorá v podstate spôsobí to, že nutne potrebujú peniaze a vtedy tú investíciu rušia. A zrovna je v situácii také, že tá investícia je v mínuse a tým pádom vlastne ten človek o tie peniaze prichádza. Čiže preto ľudia držia peniaze na účtoch radšej, lebo sa popálili, alebo eventuálne majú takúto skúsenosť. Hej? A tých ľudí je veľmi veľa. Mm-hmm. Ja bych jenom dal technickou poznámku. Hovoříme 42 minút a mám takú obavu, že dnes skončíme u poplatcích na vstupní poplatek při investování. Prostě dál se nedostaneme. Ale prosím, Soňa se už hlásí dlouhou dobu, takže prosím, Soňa, vyjádři se. Mně to tu ostalo, to jsem se hlásila už dávnější, nevím to zrušit. Ale v podstatě já mám pocit, že my se tu bavíme stále o takých dvoch produktoch. Jeden je, že buď zaplatím na začátku nějaký vstup a druhý je, že si vyberiem tu druhou cestu a budem platit nějaký ten poplatok zo zisku. A reálne také dve produkty aj fungujú a vlastne podľa mňa je už len na klientovi, že to je on je ochotný zaplatiť. Teda buď si zaplatím na začiatku nejaký vstup a rozráta sa mi to na nejaké obdobie, zarobím na tom, lebo vyberáme fondy ETF, ktorých neplatíme daň a proste máme z toho ten žiadaný cieľ, lebo o to ide, som investovaný, niečo zaplatím ja na začiatku. Ale to ako to skončí, to znamená, že ak není ten poplatok na úkor zisku a ja mám na tom konci to, čo som chcel, tak je to podľa mňa v poriadku. Tak by som to asi aj ukončila a nech si ten človek vyberie, či bude platiť poplatku na začiatku alebo či ho bude platiť zo zisku. To si myslím, že nemôžeme nikomu nadiktovať, že to je lepšie alebo čo je horšie. Mm-hmm. Nikolás, ty si tam bol v pořadí teď ešte? Jirko, ďakujem. Ja iba reagujem na 5 a 2. Keď môžem na chvíľočku. Hej, že vlastne ja tu mám takú poznámku, že odmena za zisk. Hej, že vlastne Peťo 2 si otvoril tému a diskusiu podľa mňa na ďalšie 2 hodiny, čo je super, ale to poprosíme potom Jiriho, aby to zorganizoval, aby sme sa mohli o tom produkte baviť, lebo naozaj tu treba brať aj zákon. Neviem, či to hovorím správne, ale myslím, že áno, že už vlastne odmena za zisk, to nie je finančné sprostredkovanie, ale skôr finančné poradenstvo. Hej, a máme tu nejaký zákon, ktorý treba aj rešpektovať, ale dá sa o tom rozprávať, samozrejme. No ale čo sa týka, aby bolo jasné aj v tých produktov, ja sám predávam produkty, investície so vstupným poplatkom. Hej, to je klasika, bežná vec. A možno ešte na margo toho v praxi, hej, aj pre oči diváka, aby to bolo jasné, že zase dám na tie auta, keď sme to už začali s tými autami, že ja keď prídem do servisu, ja tiež nie som zvedavý na informácie o technika, kde sa ako mení olej. Jednoducho ja som zvedavý na cenu a ja som ochotný to zaplatiť. A keď jednoducho taký obchod sme uzavreli, tak ja to musím rešpektovať a akceptovať.
Takže čo sa týka toho vstupného poplatku, asi len na margo toho takto. Mm-hmm. Peter, jedna. Mm-hmm. Ja by som vám chcel povedať k tomu poplatku vstupnému. Mne tam tak svieti taká otázka, lebo nerozumiem tomu, že je rozdiel v tom, že či, teda myslím z pohľadu toho, kto to vybavuje, hej, či už finančná inštitúcia alebo sprostredkovateľ, je rozdiel, že či ten investor chce zainvestovať v priebehu 10 rokov 5000 eur alebo 500 000 eur. Z môjho pohľadu tam ako technický rozdiel nie je, je to len rozdiel finančný. A preto nerozumiem tomu, že prečo ten poplatok pri tom vyššom je oveľa vyšší, lebo je to stanovené v percentách, nie je nejaká fixná suma, že chceš investovať, tak bežím, tak zaplatíš, ja neviem, 1000 eur, hej, a môžeš začať, ale stále sa to berie v percentách. Pritom nerozumiem celkom tomu, okay. Prečo. Zoltán? V praxi samozrejme neviem, ako je to v iných spoločnostiach, každej banke a tak ďalej. Férové spoločnosti majú nastavené tak, Peter, že je tam nejaký maximálny vstupný poplatok, že áno, je to možno 1%, 2-3%, ale maximálne napríklad 1500 na klienta proste. Takže aj keď ty tam už investuješ 100 000, 300 milión, x miliónov, proste stále je to 1500 eur, takže takto už ten pomer môže byť, že 0,1% ten vstup, keby si to dal, že 500 000, tak doslova napríklad fakt v vašom prípade to je 0,2% vstup. Takže preto hovorím, že áno, 40 minút rozprávam, ale ja si myslím, že to je o mnoho horší poplatok je ten správcovský poplatok, hlavne zdvojená správa a tak ďalej, takže toto by sme možno mali riešiť, ale samozrejme nie som moderátor, len hovorím, že áno, ale Peter, dúfam, že som to povedal, tam už to nie, akože seriózne spoločnosť to už má nejak nalimitované a tam môžu byť veľmi zaujímavé vstupy, že 0,1, 0,2, 0,3. Peter, jedna, jednak máš spätnú vazbu z facebookové skupiny, Peter Kížik ti napsal, že toto bola veľmi zaujímavá otázka, by the way. Kdo ešte chcete reagovať, odpovedať na Petra 1? Já bych možná k té otázce jenom řekl jednu věc, kterou mě před 20 lety kdysi naučil jeden člověk, který mě učil finanční poradenství. On říká, tvoje provize bude stejná jako plat většiny klientů, který budeš obsluhovat. Takže pokud budeš obsluhovat maminky na mateřský a důchodce, tak se strašně namakáš, obsloužíš 500 lidí a budeš mít tvůj měsíční plat 500-600 euro. Když se budeš věnovat milionářům, je tam obrovský problém se k tým dostat, je jich málo a zájem o to je spravovat, ty má velmi mnoho lidí, ale tvůj plat bude velmi podobný, budeš jezdit podobným autem jako oni. Takže samozřejmě u těch fondů je strop vstupního poplatku, tak jak Zoltán říkal, čili že čím větší částka přes moje ruce měla protýct, tak tím větší slevu jsem z toho dával. Ale upřímně říkám, že na člověku, který investoval 10 000 měsíčně, jsem pochopitelně vydělal víc než na člověku, který investoval 100. Mm-hmm. Máme otázku ve skupině. Robert Durec se ptá, jaké jsou pro vás vhodné poplatky pro klienta zadané zprostředkovatelem? Já si konkrétní čísla by rád slyšel, že, nebo procenta. Kolik by měl být vstupní poplatek plus poplatek z cílové sumy plus poplatek za roční správu? Jestli dokážete, tak říci, vyslovit takové férové nastavení, které by mohlo být. Kdo chcete odpovědět, hlaste se. OK, dobře, Peter 1. Ja by som chcel len, ani nepovedať, že čo je fair, lebo to neviem celkom posúdiť, ale v poznámkach k tomu, že čomu nerozumiem tej dvojke otázke, ktorá mala byť, mám uvedené, že poplatok zo sumy vedenej na investičnom účte. Hej, prečo je to poplatok z celej sumy aj z toho, čo som tam vložil? Každý rok sa to platí, aj prečo to nie je iba z toho, čo som zarobil. Hej? Ja tam dám peniaze. Zapamatuju si to, ale teď zodpoviesme Robertovi Ďurecovi to, co se ptal. Zoltán napríklad.
Dokázal by si stručně říci nějaké takové ideální nastavení Fairway? Tak znova, či hovoríme o dlhopisových ETF fondoch, či akciových, tak samozrejme je tam rozdiel, variabilita od vstup od 0,5 do 3%, kde som si tak strelil teraz, že v rámci nejakého riešenia môže byť aj jedno, aj druhé ešte férové. Čo tam bolo ešte správa, je tu dosť jedna spoločnosť, ktorá dosť rastie posledné roky a bežne ľudia, aj možno informatici a tak, čo veľmi riešia poplatky, akceptujú 1,2 ako férový poplatok, tak ja si myslím, že do 1% správa, keď je tam adekvátna služba, adekvátna motivácia, môže byť tiež fér. Na trhu stále sú 2-3% správy a to je určite, že strašné. A samozrejme, že dá sa to vždy robiť lacnejšie a lacnejšie, ako aj Peťo spomínal, 0,09 za spy a tak ďalej. Ale aby to pre každú stranu bolo podľa mňa zaujímavé, tak to by som možno povedal, že na trhu mohli byť také férové úrovne. Niekto ďalší, zvedněte ruku, kde by ste chtěl odpovědět, reagovat? Dobře, zkusím já. Pokud je moje odměna počítaná ze vstupního poplatku, pak férový vstupní poplatek považuji ve výši jednoho ročního výkonnosti toho fondu. Čili, že jestliže fond vydělává 1,7% ročně v průměru, tak férový vstupní poplatek je 1,7% z toho fondu, jeden roční ten. Z management fee poradce nic nemá, to jsou peníze, které jdou přímo manažerovi a portfolio manažerovi toho fondu. Tam se předpokládá, že se to nepočítá z objemu investice jednoho klienta, ale z celkového objemu spravovaných všech prostředků. A vzhledem k tomu, že tam se jedná o desítky milionů obvykle, tak férovej poplatek pro management toho fondu by mohl být někde na úrovni 0,2% z objemu celkového majetku. A pokud pracuji pro klienta tak, že jsem závislý na provizi ze zisku, a to znamená, aktivně mu chytím jeho investici a dostávám provizi z toho, kolik klient ročně vydělá, potom moje férová odměna je 5% z jeho zisku. 95% má on, 5 mám já za to, že jsem se tomu věnoval a že jsem nad tím x hodin proseděl. Mm-hmm. Peter 2. No, v podstate už to, Vít zodpovedal, takže ako ja sa prikláňam k tomu, čo zhruba ako povedal, že, čo sa týka tých výšek poplatku, ale v podstate škoda, že sme skôr nezačali aj iným smerom, a to k tým bankovým poplatkom, pretože si myslím, že poplatky za vedenie účtu, za vklady, výbery, zrušenie účtu a podobné sú ďaleko neserióznejšie ako tie poplatky, ktoré sú za podiel alebo teda investície do podielových fondov alebo eventuálne do ETF-iek a tak ďalej. Takže ja si myslím, že máme zaděláno na celou sérii webinářů o poplatcích. Takže v pohodě toto nemusí být. V podstatě až teď v průběhu tohoto webináře se krystalizuje, jak se dá komunikovat, jak se dá na toto připravit webináře další. Dopředu jsem to bohužel nevěděl. Prepač, ešte posledná veta, ak by som mohol povedať. V podstate ľudia si to neuvedomujú, pretože to tak nevnímajú, ale oni ročne na poplatkoch v bankách prichádzajú na ďaleko viac, ako si vôbec myslia, lebo si to v podstate niekedy nevedia ani spočítať, pretože oni si myslia, že OK, ja tu platím na 4 eurá za vedenie účtu, ale v konečnom dôsledku ich to mesačne vyjde možno 10 eur, hej, keď si narátajú všetky tie ďalšie poplatky, ktoré sú s tým ešte spojené. Nikolás? Ďakujem pekne. Ja len ešte toľko by som doplnil, hej, ako pán, ktorý sa pýtal, že teraz vlastne on očakával konkrétne čísla, hej, že čo je seriózny poplatok, čo sa týka vstupu, seriózny poplatok, čo sa týka správy. Ja by som možno doplnil ešte toľko, že nie je fond ako fond, nie je správca ako správca, nie je spoločnosť ako spoločnosť. Takže ja si reálne, ako pán Župčan už avizoval, viem predstaviť, že do tých 1-2% vstup, OK, poplatok za správu alebo za výkon 0,6-1% tiež sa dá akceptovať. Samozrejme záleží od toho, hej, že ako je ten produkt aj nastavený. Hej. Netreba len tie poplatky riešiť. A keď už toho času toľko nám neostáva na tie bankové poplatky a ostatné veci,
ako to Peťo 2 povedal, tak možno len taká štatistika, neviem, či ste vedeli, z augusta 2021, tu mám takú poznámku, že čo sa týka poplatkov za... že koľko zarobili na poplatkoch tento rok zatiaľ, za prvý pôrok banky, tak je to 325,3 milióna eur, čo činí nárast 8,6% aj oproti minulému roku. A je to štatistický údaj z priebežných individuálnych účtovných závierok. Aj, takže áno, téma je správna a ako to Jiri už povedal, Jirko, že máš to teraz nastrelené na sériu tých poplatkov, ako na webinárov ohľadom tých poplatkov, tak budeme sa mať ešte o čom baviť, hej, lebo je to fakt veľký nárast, sú tam tie poplatky, vidíme z čísiel a z analýz a štistých, že je tam vlastne... Dobre, ďalší webinář udeláme o bankovných poplatcích speciálne. OK, Sonia? Áno, ja len jednu vetu možno, že Peter to skvele povedal, Peter 2, že tie poplatky v bankách si ľudia ani neuvedomujú. A ja som schválne na začiatku povedala, že dôležitý je ten pomer cena-kvalita, pretože my strašne veľa platíme poplatku v bankách a takisto v poisťovniach a my z toho nemáme v podstate nič. A naproti tomu, keď dáme peniaze zinvestovať, ono nám to zarobí. Čiže tam je tá cena-kvalita, že my platíme poplatky kade-tade a vlastne nič z toho není. Ako v tom zmysle, že do budúcna nám to neprinieste žiadne zisky, neochrání nás to od inflácie a tak ďalej. Hej. Čiže maximálne si môžem zaplatiť tú službu v poisťovníctve a to je tak celé a ostatné to platíme. To si ľudia neuvedomujú v bankách, tak vlastne za to nemáme kvázi nič. Ono to ale možná trochu souvisí i s tím, že v posledních letech zatřásli trhem brokerské společnosti a ETF, a konkrétně na Slovensku časový test, že se nemusí zdaňovat po roce. Protože když si, představme si, že neexistují ETF, představme si, že není časový test, že lidé nemůžou investovat přímo přes brokerské společnosti, stále bychom tady měli podílové fondy, které máme stále. A prostě ETF tomuto velmi nastavili zrcadlo, speciálně poplatkům. Čili možná je to i trochu o tom, že právě v investování přišlo něco, co je výrazně, co se týká poplatků, výhodnější a v podstatě přišlo to nejvýrazněji v investování a ten skok z poplatků u podílových fondů k ETF je natolik dramatický, že to lidé řeší a ještě jsme nedospěli k tomu, nedopracovali jsme se, aby jsme toto myšlení přenesli i na jiné typy poplatků, jako u bankovních poplatků, protože de facto v případě těch bankovních poplatků tu nemáme podobný příklad, jako jsou ETF v investování a možnost investovat přímo přes brokery. Ano, jsou internetové banky, které už nabízí účet zadarmo a tak dále, ale stále to možná není pro lidi takový aha efekt, aby je to tak udařilo do očí. Poznámka. Dobře, my máme poslední minutu zhruba, čili domluvíme se interně po skončení tohoto webináře se všemi hosty, kdy budeme pokračovat. Chtěl bych, možná by nebylo zle úplně na konci roku ještě, protože já mám dost naplánované webináře dopředu, ale určitě se dohodneme a oznámím to ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince. Čili jmenovitě děkuji. Soňa Angelovičová, Peter Rakvica. Děkujem pěkně a investujte s rozumem. Vít Pokorný. Přeju vám pěkný večer a doufám, že se uvidíme zase na nějakým dalším webináři. Zoltán Žipčan. Ďakujem. Pekný večer, ahojte. Nikolas Veverica. Ďakujem pekne. Teším sa na vás na budúce. Pekný večer. Speciálne človek z lidu, Peter Lišťák. Pekný večer všetkým. Sdielejte tento webinář a mějte všichni hezký večer. Zamávime si. Ahojte.